Čenkvičanom, ktorí nám idú ukázať teraz svoj pokus na našej súťaži v branči. Tak poďme na to. Čenkvičania vypálili do svojho pokusu ako rakety. Jeden prúd, druhý prúd, rozdeľovač Bčka už sú vonku, takisto spoj vzadu je, voda v stroji, tlačíme dopredu, bol rýchlejší terž na ľavej strane, ale 22.94 budeme zapisovať z pravej strany. To bol pravý terč, to boli Šenkvice.